40. ročníka memoriálu Ladislava Baláža. Najlepším brankárom sa stal Erik Buš, SC Nitra. Najlepším hráčom sa previadal na počet strelených gólov. Komisia vyhlásila hráča FC Vila Zlaté Moravce Alexa Pagačoviča. A tretí najlepším jednotlivcom sa stal najlepší strelec turnaja. Beste Toršice. Hráč SV Mattersburg číslo 9 Anil Celi. Numa 9. Pristúpime k vyhláseniu najlepších ústiev. Na treťom mieste skončilo družstvo dorastu FC Vion Zlaté Moravce. Rite plac FC Vion Zlaté Moravce. Dobrý, kapitán. Na druhom mieste SV Mattersburg. Ty daj, ty si. A víťazom 40. ročníka memoriálu Ladislava Baláža sa stáva družstvo FC Nitra. Poprosím na záverečné slovo športového riaditeľa mládeže FC Nitra, inžiniera Lubomíra Moravčíka. Športdirektor von Jugendabteilung Lubomír Moravčík. Igor bude prekladať. Ja vám prvom rade chcem poďakovať za korektné správanie, keď to bolo troška na konci nervózne. Danke für alles und am Ende das war bisschen nervös. Ale to je normálne, lebo ste mladí a máte veľa energie. Das ist Fußball. A chcel by som vám prvom rade poďakovať, že ste prijali naše pozvanie a dúfam, že sa tu nevidíme naposledy a prajem vám v tomto novom ročníku, aby sa vám darilo, vám v Rakúsku, vám v druhej lige a nám samozrejme v prvej lige. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a verím, že sa uvidíme aj na budúce. Danke für alles und gute Reise nach Hause. Tak tento ročník Memoriála Baláža sa uskutočnil trošku v menšom počte mužstiev, nakoľko české mužstva už začínajú súťaž, takže nám odriekli účasť. Ale myslím si, že chlapci mali dobrú konfrontáciu síl s Vionom a s Mattersburgom. Čo sa týka úrovne zápasov, myslím si, že ten prvý zápas s Vionom bol trošku horšej kvality, mužstva keby sa hľadali, ale nakoniec si myslím, že aj jedno a druhé mužstvo si zahralo a splnilo to cieľ príprave. Čo sa týka druhého zápasu, myslím si, že náš výkon bol oveľa lepší a len sklzlo to trošku do takých tvrdých zákrokov, ale nakoniec sa to dohralo v pohode a